Profesor Romuald Debský, šéf gynekologickej kliniky vo Varšave, zverejnil, akú najbizarnejšiu otázku mu položila jeho pacientka. Jedného dňa mu istá mladá pani zavolala, že je tehotná a že sa to stalo po prerušovanej súloži. Profesor jej povedal, že sa dalo toto čakať, lebo je to veľmi nespoľahlivá antikoncepčná metóda. Pacientka však pokračovala. Pán profesor, keď sme mali prerušovanú súlož, narodí sa dieťa v celku? Profesor sa vraj zasmial, ale že ona to vraj teda myslela vážne. Ako... Ale to je naozaj, asi existujú také prípady, lebo môj kamarát, gynekolog, povedal, že tiež mal takú pacientku, ktorá používala tento typ antikoncepcie a pýtala sa ho, že či je tehotná úplne, alebo či sa to dá ešte vyliečiť. No, to je strašné. Inak, to je Niektorá vraj povedala, že mali prerušovanú súlož, ale na niekoľko mesiacov. Január, jedenkrát pauza. Marec, jedenkrát pauza. Sesternica mojej mami, taká 80-ročná pani, bola na gynekologickej prehliadke a keď už prišla k tomu doktorovi, on jej povedal, tak vyzlečte sa, pani. A pán, vyzliecť ja? Úplne taká pohoršená. A povedal, vie vôbec vaša mamička, čím sa živíte?